predĺžujú tieto Vianoce, ešte dlhšie toto pekné obdobie. Mne sa patrila nejaká pohoda, mne sa nemilo páčilo, ako na títo dvaja mladí koledníci zdatní vyučovali šajštine. Vo východniarčine určite to teda bolo. Takže som ich poprosil, keby nám to ešte raz zopakovali na takýto pekný sviatok Troch kráľov, keby nám povedali tie pekné vinše a potom, keď vás oni završujú, ja vám udelím trojkráľové požehnanie na svetom zjavenia Pána. A my vám vinčujeme na toto Božie narodzenie, že vy ste v živote nepoznali žiadne trápenie. Stodole hojnosti a medzi ľuďami veľa lásky i svornosti. Nech dobre vychodí švekra z nevestu, nech się nevádza pred díravú vestu. Starým a chorým podajce pohár vody, že by i oni znali, že sú hody lásky i pohody. Starostovi dobre okuláre, že by videl všetko plane na valáre. Pánu farárovi dobrý hlas a zdravie i s nami serpenie a všetko plane nech je odpuštené. A vám všetkým lásku, pohodu i pevný krok, že by sme všetké šťastlivo privítali nový rok. Dobrého jedzenia i kapustnici, to vám všetkým prajú vaši vinčovníci. Pochválený buď Ježiš Kristus. Pán s vami. Skloňte sa na požehnanie. Boh, ktorý vás povolal z temnôt do svojho predivného svetla, nech vás požehná a nech vám dá silnú vieru, nádej a lásku. Kristus, ktorý sa dnes zjavil svetu ako svetlo v temnotách, nech posvieti aj vás, aby ste ho s dôverou nasledovali a tak svietili svetlom dobrého príkladu svojim bratom. Boh, ktorý svetlom hviezdy priviedol múdrcov k Spasiteľovi, nech aj vás po skončení pozemskej púte privedie do nebeskej vlasti. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ide v mene Božom. Aniel Pána zvestoval Panne Márii. Pána počala súpa svetého, zdravá sa Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Blahoslavená Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Zdravá Mária, Kostel svätého Cyrila a Metoda v ňu vezme spolu. A požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A slovo sa Tebom stalo, a prebývalo medzi nami. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný
Božia rodička. Modlíme sa. Bože, za dialog zvestovania vieme, že Tvoj Syn Ježiš Kristus sa stal človekom. Prosíme ťa, vlej nám do duše svoju milosť, aby nás jeho učenia kríž priviedli k slávnemu skrieseniu skrze Krista nášho Pána.